tej czaj. Zatem powie nasz maner, który mi to sprawił. Ja som z Mławy po Slovensku. Mali sme taký celoročný projekt ambasádorov. Mladí ľudia z celého Slovenska, oni sa teraz tak rýchlo v krátkosti predstavia. A mali sme dve stretnutia doteraz, jedno v Žiline, jedno v Košiciach. A cieľom je, aj tam vlastne vzadu, to najjednoduchšie moto je, že pomáhame informovať. Takže informovať mladých ľudí o príležitostiach, aké majú na Slovensku alebo v zahraničí na taký osobnostný rozvoj.